Krásnych minus 7. Tak chceš viac. Slniečko svieti. Ideálne na jazdu do Brezma. Vyčíš ty? No, ako tak. To sa došponuje, neboj sa. To sa došponuje, len to musíme povoliť na najdlhšie, vieš? Potom tak. Mika, len to či nie? No, to už celkom dobre drží. Dobre, poďme sa prebehnúť. Len do boku ti to budeš šmíkať, na to bacha. Vieš, do boku. Nezahráb sa, máš nízky podvozok. Kategória. Čo sú to? Jednovalce? Všetko. Všetko? Aj dvoj, aj jedno, aj... Čo je ich tak málo, že musí aj spolu? Hej, to veľa kainduro treba, čo to je. Jaha! Potom pôjdu, možno krosky pôjdu ešte zvlášť, to sú endura všetko, no? Pomaličky, na istotu. A ten vzadu, tomu to volá ako šmíka veľmo. Aj. Nevydalo. A tretí. Aj. No a ty toho blámu, tam tie chrániče na ruky.
do jary. Asi tak. Tak je dosť možné, že Fénix mal jednu karavan. No. Má ísť dole, doľava musí ísť. Je to ťažké. Ťažké. A ešte vysoko, že nohy nemôžeš zapriť poriadne. Ja tu pekný karavan. Už to pôjde. Teraz aspoň človek vidí, že to opravdu není. Ty kokos, tie ruky. Veď mňa na tom skútri bolajú ruky, ty kokos, za toto. Budem to, keď sa ti to povie, že to lahne doľava, tak to lahne doľava, to neudržíš. Ďalej, sme v závere. To bude zaujímavé. To bude pekné toto. Veľmi pekné. Ale tu majú aké úzke toto. No, to sa nepopracujú. Nie je to. Gás. Čo ti práši? Pozri sa. Aj. A prvý? 110 číslo. Ide ďalšie kolo. Dnes aj idú? No len, neviem, či náhodou sa to ne... Tak hej, tam stačí, keď zastane jeden v tom viate. A už sú všetci vidí. A to pravou stranou sa ešte ako tak. Hej, lebo nemôžeš ísť z bomby a keď spomalíš, tak už si v prdeli. Ale tamto, ten sa drží, ten oranžový. Pomedzi nich. No, pustite ho. Keď mám ruku, tak to idem poprednú. Dobíš im za kolo, aha. Ten im za kolo, všetko stýl, počkaj. Čo? To je už prínik. To je prvý. Pokiaľ ho nebudú brzdiť tu, tak... Nie, to není on. To není on. Hej. 110 na jeho. Tam je na lavici. Hej, to je ten, čo zastal pri mne, keď tam hodne. No, a to zle spravil. No, ak som si dal ten aspirín, tak som to fajn. Zajtra ráno pojeme na chirurgiu, že sa nám nestihne do roboty. Hej, druhý bol. To je on! Ten im dá fakt kolo! Aj. To neštartuje. Poď!
Opa! Malý plyn. Není blato, že pridáš a ideš ešte viac. Ajajaj, toto bolo čo vytieklo. Nemrzka. Skončil. Vyvrelo to? Hej, nechcem mu spátiť teraz. Jasné, a to bez ventilátora to nemá šancu sa uchladiť. Jasné. Kurva, prsty si necíti na rukách. Verím. Čiže bez rukavíc? Nie, z rukavíc. Len hýbať. Hýba, no. Na holubko, už sa ti to naberá. Dobre bude? Dobrý sa na to. Dobrý sa na to, tipeka. Chlapci dali hroty. Nehuč. Minútu meškáme s vyhlásením výsledkov. Tvoj problém. Všetci sem a poďte sem bližšie. Urobte tu taký malý okruh. Všetkých srdečne privítam. Neuveriteľné, ale už sme na 5. ročníku stretnutia ľadových medveďov. Sa veľmi teším. Mám aj taký pocit, že trošku nás počet pribúda. Takže pioniere, dneska tohto roku súťažil spolu s pioniermi aj skúter, boli pôvodne dva, potrhali reťaze, ten jeden nešiel a ten druhý išiel. Takže máme zmiešanú kategóriu pioniere plus skúter a začneme od 4. miesta. Viktor Havlina Krampus. Máte skutrista. Dajte ho, dôvate. No a najrychlejší pionier dneska Jan Jaščišák. Takže jeden veľký potles pre pionieristov, fotografie. Striekaj to tady dáte. Zamrznuté je. Gratulujeme. Druhá kategória sú veľké motorky. Šarvantná asistentka odovzá ceny. Druhé miesto, Marian Varhanovský.
Yamaha 750. Super TMR. Prvé miesto Peťo Javorka. Ako má motorku? 690 KTM. Tu? No. 690 preto. Áno, áno, áno. Ale ja môžem ísť aký. Gratulujem, chlapi. Fotografiu. Ja držím všetky. A? Počkaj, co bude stříkat? Číke, stříkačka. No jupi za potlesku. Super. Ježiš. A nie, to je. Otvárajte papule. Motorku zavesí. No, ideme. Bereme, Iga. Papule to sú. Tam berčí. Tam, no, prosím. Tretie miesto. Prvé miesto, Kristalka. Prvé miesto. Taktických dôvodov, iba že dobíš. Nevieš, čo to je? Neviem, jak vy. Ďakujeme ďalej. Daj si. Daj si. Mišo, pevujeme. Ideme domov. Čo, nevieš čo s tým? Mladý chlapec nevie čo s fľašou. Ja ešte slepý. Keby to je fľaša benzínu. Ďakujem. No je dobré, by si si vypil, hej. Neutekajte, lebo ešte vyhlasujeme ďalej potom. Že nie je moja, ale môj. Ako palenko. A už musíš triať, lebo tam nechúže. Janík, Janík. Volajme ju našu. Volarana. Gratulujeme. Najvzdelanejšieho deno. Takže, najstarší účastník. 8 horný kokol, to si ty najstarší. Ty si a máš 67 rokov. Takže Rado Weber ako skoro každý rok 596 km a Karol 590 Ober Grafendo. Ďakujem. Tak ideme.